útorok 28. júna 2016 o 15. hodine sa uskutoční zasadnutie mestského zastupiteľstva. Konať sa bude v obradnej sieni Dolného Kaštieľa. Na programe zasadnutia sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta, rozpočtové opatrenie, VZN o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi. Ďalej to bude doplnok VZN o spôsobe náhradného zásobovania vodou a náhradného odvádzania odpadových vôd a o zneškodňovaní obsahu žum. Ďalším bodom programu bude hodnotiaca správa o plnení PHSR za rok 2015 a akčný plán pre plnenie PHSR na roky 2017 a 2018. Za týmto bude nasledovať správa o výsledkoch kontroly hlavnej kontrolórky mesta. Petícia za opravu cesty k zahradkárskej osade za Kalváriou, informácia o zisteniach NKÚ pri vykonávaní kontroly rozpočtu čerpania verejných prostriedkov a použitia majetku. Posledným bodom bude plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta na druhý polrok 2016. Mestské zastupiteľstvo je verejnosti prístupné. Záznam zo zastupiteľstva si môžete pozrieť v TV Panoráma v stredu 29. júna a v repríze v nedeľu 3. júla. V tomto školskom roku 2015-2016 sme mali prihlásených v hudobnom odbore 160 žiakov, v tanečnom 33 a vo výtvarnom 90 žiakov. A takisto v tomto školskom roku sme mali v hudobnom odbore 6 absolventov, vo výtvarnom jednu absolventku a na prijímacích skúškach na budúci školský rok 2016-2017 sa prihlásilo do hudobného odboru 23 žiakov, do výtvarného 11 žiakov. Ešte chcem upozorniť, že také dodatočné prijímacie skúšky budeme mať v septembri od 5. do 9. v tom istom čase ako tento školský rok, čiže od 13. do 17. hodiny. To budú také dodatočné skúšky pre tých, ktorí nestihli a chceli by sa ešte prihlásiť. Chcela by som vás poinformovať o aktivitách na letnú činnosť, ktorú pripravilo naše zariadenie. Tým, že školský rok sa končí a naše zariadenie pripravilo pre deti nášho mesta 2 týždne v júli a týždeň v auguste denný tábor. V júli začíname od 4. júla a budeme mať letný tábor do 15. júla a v mesiaci august od 8. do 12. augusta. Chcela by som zároveň ale poprosiť všetkých rodičov, ktorí chcú svoje deti prihlásiť na tieto tábory, aby tak urobili do 30. júna v čase od 10. do 16. hodiny v centre voľného času. Zároveň by som chcela rodičov poinformovať o tom, ako denný tábor v našom zariadení prebieha. Deti prichádzajú do nášho zariadenia o 9. hodine a dopoludňajšia činnosť je pripravená podľa ich záujmu. Či už sú to hry vo vnútri alebo hry vonku, či už v mini fit klube alebo nejaké spoločenské hry, tvorivé dielne. Je to dané záujmom detí, ktoré vlastne sa tohto tábora zúčastňujú. Takisto medzi obdobím od 11. do 12. prebehne obed a po obede v prípade pekného priaznivého počasia sa budeme presúvať na bazén. Cena tohto tábora na jeden deň činí 5 eur. V tých 5 eurách je zahrnutý obed, vstup na bazén a malá desiata, či už vo forme sladkosti alebo ovocia. Myslím si, že z mojej strany je to všetko. Naozaj ešte by som chcela rodičov ešte raz poprosiť o prihlásenie svojich detí, aby sme si samozrejme vedeli zabezpečiť aj kapacitne svoju činnosť v našom zariadení. A myslím si, že prežijeme s vašimi deťmi pekné leto. Ďakujem vám veľmi pekne. Takže v prvom rade by som vás chcela informovať o udalostiach, ktoré prebehli na našej škole a aktivitách, ktorých sa zúčastnili naši žiaci. 15. júna sme mali veľmi pekné vystúpenie sokoliarov z Ledníc na toto predstavenie alebo vystúpenie nám prispela finančne rodičovská rada, ktorá zaplatila vstupné všetkým deťom.
16. júna prebehla v 7 ročníkoch beseda o dospievaní pre žiakov 7. ročníka. Túto besedu sme zorganizovali na škole v spolupráci s Úradom verejného zdravotníctva. 16. júna tiež boli detské atletické hry pre žiakov 1. stupňa. No a naši prvostupniari postavili dve družstva a obidve družstva v rámci okresu zvíťazili. Potom 22. júna na školskom dvore mali vystúpenie hasiči pre žiakov 1. stupňa. No a 23. júna sa naši žiaci 8 ročníkov zúčastnili športového dňa na strednej odbornej škole v Žarnovici. No a takou kľúčovou udalosťou tohto mesiaca bola vlastne pedagogická rada, ktorá prebehla 22. júna. No a aké boli výsledky našich žiakov na pedagogickej rade? Takže zvlášť budem riešiť prvý stupeň a zvlášť druhý stupeň. Na prvom stupni máme 212 žiakov, z týchto 212 žiakov 211 žiakov prospelo, no a jeden žiak si zopakuje ročník. Na druhom stupni máme 268 žiakov, z toho prospelo 253 žiakov, no bilancia je horšia ako na prvom stupni. 15 žiakov neprospelo a z týchto 15 žiakov 4 žiaci budú robiť opravné skúšky, ktoré prebehnú v mesiaci auguste, a to 26. a 30. augusta. No a po absolvovaní opravných skúšok buď postúpia alebo nepostúpia do vyššieho ročníka, závisí od toho, ako sa budú cez prázdniny pripravovať. No takisto sme hodnotili aj správanie našich žiačikov, no takisto udeľovali sme aj pochvaly. Takže pochvalu na prvom stupni získalo 46 žiakov, znížené známky zo správania sme udelili 2, a to v jednom prípade 2 a v druhom prípade 3 zo správania. Na druhom stupni bude, alebo je, 52 pochval za správanie, za reprezentáciu školy. No ale bohužiaľ máme 19 znížených známok zo správania. A to stupňom 2 sú hodnotení 7 žiaci, stupňom 3 11 žiakov a stupňom 4 4 žiaci. Takže takto dopadli naši žiaci na pedagogickej rade. Dňa 30. júna žiakom budú odovzdané vysvedčenia. Slávnostné ukončenie školského roku bude prebiehať od 8 hodiny. No a potom sa deti rozbehnú na prázdniny a vlastne nastúpia do školy opäť 5. septembra. A na záver tu máme ešte informáciu o zbere triedeného odpadu, ktorý sa bude konať 13. a 14. júla. 13. júla sa vykoná vo veľkej časti Žarnovice a 14. júla v malej časti Žarnovice. Zber triedeného odpadu v sídliskovej časti a verejných priestranstvách sa vykoná jedenkrát týždenne podľa potreby.